Maďarsko a v červenom rohu Roman Damian Fighting G Bratislava. Prvé kolo. Trošku zrušenia v podaní Romana Kalinu, tak si rýchlo predstavme maďarské borca, aby nebolo neskoro. Tibor Sevke nám prišiel až z Vestremu, doteraz mal 3 zápasy, z toho 2 výhra, 1 prehral, trénuje od januára 2008 a jeho hobby sú tetovačky, nevieme či na sebe alebo na iných. Neskôr sa možno spýtame, zatiaľ udržuje palce v druhom kole. Tibor Sevke a Roman Kalina, druhé kolo. Thank you.
prichádzajú takí fintiši šiliaci. Zatiaľ obidva borci zdraví prežívajú, takže si predstavíme aj domáceho borca Romana Kalinu z Fighting Gymu Bratislava. Typol by som si, že tajemne Kurt Pistel, ako aj Paťo Tóz a všetci okolo jeho. Zatiaľ má 12 zápasov, z ktorých 8 vyhral, 4 prehral a 6-krát KO. Trénuje 2,5 roka a jeho záľubami sú krížovky, záhradka a vnúčata. Roman Kalin. Dnes nemajú svoj deň, pretože opäť vyhráva Borec Červenou 3-1.